som Ohňada, dnes vás vítam pri novom videu a toto video bude o tom, že bude to taká nezvyčajná séria, ktorá sa bude volať Letím podľa vás, fanúšikov, a toto video bude o tom, že budeme letieť tu z Meloru do Great Roxfordu, takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, no a my môžeme ísť na to. Takže spawnujeme sa v Meloru. Tak. No a my si dáme lietadlo. Toto bude let akože podľa mňa teraz, ale potom vy do komentárov nám mi budete písať, že aký let by ste chceli, takže zoberieme Kasenu 172. Dáme si takúto peknú farbu. No a my môžeme ísť na to. Takže zapneme najprv turbu. Zapneme najprv vrtuľu. Tak, už to ide. No a my môžeme rovno pushbackovať na dráhu. Bude to dráha A207, keď sa nepletiem. Dúfam, že to je takáto dráha. Že som si to zapamätal. No a my rovno pushbackujeme na dráhu. Už som hovoril, ideme do Great Roxfordu. No a dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť, pretože ja by som urobil videa, aby vychádzali štvrtky, nedele. Takže celkom dobre, vo štvrtok by to bolo niekedy poobedňajšie a v nedeľu také ranné až obedňajšie. Takže ja by som to dal takto, zatiaľ čo pushbackujeme na dráhu. Krásne pushbackujeme na dráhu. No, takže, dúfam, že som sa s tou dráhou nesplietol, lebo keď áno, tak budem na štvrtý, keď tak sa odpravím. A nie, je to A207, takže dobre som to povedal. No a my vchádzame na dráhu. Tak. Zastaneme. Tak. A môžeme ísť. Takže poďme na to. Dúfam, že to vyjde tento náš prvý let. Tak poďme na to. A letíme a už mu smerujeme do Great Roxford. Krásne som to zobral. Nami stúpame. No a ja už nemám čo povedať, takže vy si užite let. Yes, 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 'cause you're messing with your head. Oh, she's sweet, but
Takže dúfam, že ste si let užili, my ideme pristávať. Pristávame na tejto strednej trati, takže poďme na to. Takže ideme už pristávať. Trošku to je také všelijaké, ale musíme sa s tým snažiť. Ideme pristávať. Poďme na to. Vidíme, aký bude mať landing. Pristávam. No, dobre. Tak toto bol celkom dobrý landing. Na tie, ktoré som mal, tak toto bolo dobré. No, tak ja sa tu naotočím. Vyberem si stojánok. Môžeme ukončiť video. OK, tak ja uvidím, že čo si vyberem. No a môžeme ísť parkovať. Tak. Tu nás zabočíme a pôjdem asi na 6, to tak vyzerá. Asi áno, na 6 pôjdeme. Ešte raz sa pokocháme lietadlom, ktorým sme leteli. No a tu je 6, takže my odbáčame sem na 6. Tak. No, táto zatáčka nebola boh vie aká, ale celkom dobre. Tak my zastavíme tu na. Tak, stop. Tak, vypneme motory. No a dúfam, že sa vám toto video páčilo, keď áno, tak daj like, odberaj zvoneček, aby si mal blbeček a zatiaľ čau.